Odvihneme to, popreme na Prištinu. Maťo, kde sa stavia druhý maj? Ja som to nepotiahol, iba som to začal viazať. Keby to nebolo pravda. Ale nie, to sa samo šmyklo, ja som to videl. Lebo ste pomaly zdvíhali, chlapčiska. Vartky ešte, jakýši vartky, beškurde, jakýši vedarte. Orientácia, vieš, to sa zmení, ešte pojedú. To nevadí. Podľa mňa to bolo všetko je na vine slnko, lebo slnko svieti dneska silno a to... Preto mám imič. No, imič je na nič. Sorry, ja mám tiež imič. Pretože sám som to neudržal. A, no, Peťo sám, poďte sa svaly, aké má? To sú svaly, kurna. Táčom si sa budem musieť smiať, keď to budeme pozerať, ne? Sa schovám za najširšieho. Ale ja musím z druhej strany kamerovať, lebo to na hovno sa mi to tak... Dobre, teraz ako? A Boh povedal, že bude svetlo a bol ja a bol postavený maj. Aké máš ty na to pocity? Super. Všetci tu majú super pocity, oni sú asi... Na hambu. Na hambu. Ale to nevadí, to je škola života, chápeš? Niečo sa pokazí, opravíš a na druhýkrát to spravíš dvakrát lepšie ako predtým. Sú to síce len ojeby, ale nejako to musíme interpretovať. Musia to ženy bojiť. Vidíš, ako to už vyskúšil. Povedal som niečo smiešné? Tam je diera? Na objektív povedzte. Slečný. Stolár, kde si? A čo tam, zavázal ty? Nevádí tak blízko ku nám. Nevádí, Maxo. Všetci sa boja tej kamery, ako keby to hryzlo, alebo čo? Nadvíži nás. Zatiaľ hraj, kým to nejde. Za chvíľu mi dojde baterka, takže pôjde. Aha. Ale daj takú dobrú, že... Počkaj, kde si ten mikrofón? No ja idem ďalej, lebo to moc. Hej. Hej, už sa to dvíha, chlapi, už sa to dvíha. Kto má dôležitejšiu prácu? Títo tu ľudia, alebo tam tí ľudia? Ha, to sú zázraky, bež, kurdeja. Tam bojovali sami Slováci, manty nad nimi. A ideme, jeden za druhým. Pomaličky. Chlapi, veď sa dohodnite! Tak, zapríte a ideme!